Oliverko napríklad, tu je nový CDčko a tak to sa dá. Haha, no vidíš ma? No, dobre. Musíte ďalej počúvať, či počítať. 4, 5, 6. No. A začíname. Všetko máme. No, začíname. Oliver kriče chlome. To máme len jeden pokus to dať. Aj toto je jeden pokus. Oliver, Nova, DVD. Oliver, Rok na rok. A ešte Dosť svet. Oliverko. Potom tu máme Oliverko. DVDčko 2. A tu ešte Oliver Rok na rok 2. Už rok na rok 2. A potom tu máme Oliver 3. Tu je bezpečné. A Oliver Polo už jeden zošit. Máme tam veľa a 5 rokov musí byť. Niekto zošitov. Kto môže na to kresliť. A môžu momentálne aj 4, lebo za chvíľu budú mať 5. A ešte niečo. Toto. No. Ešte toto. Bolo. A toto. A toto. Toto ma neukázal do svet. A toto. Toto si kúpte. Len jeden pokus. Jeden súrodenec alebo mládenec si to môže kúpiť. A je to ešte zabalené. Tak, na druhom videu to otvoríme. Chcete to už teraz otvoriť? Na druhom videu. Čau. Čo, nejdete? Ahoj, už chodte. Kdo?